vás more, som MC Scott. Som typek, čo robí taký vtipek menom rap. Tak ti poviem, ako to tu je. Braňo Hreboš na lavičke fetuje, pesťak psa kúruje. Chcem dať mixtape, začínam rapovať, a ne jak chlapci pičkovia, čo chcú fetovať. Je to tu chore, keď si 5-ročné čajku s chlapcami odjebu svoje. Čučkari sa dávajú v parku, rodičov stresujú, chlapci v lesiku bongujú. Vidíš tu aj vraterov, 15-ročné čajky tu chodia, dávané si vodné fajky. Do Azura tu štvrtky každý chodí, s makrkom sa tu vyjebaný biznis robí. Mestské pandle tu nevyriešia ani dealerské kandle. Rozbíjačky v Belfaste, chlapci závislí na chlaste, nevedia tu čo o dobroty. 5 ľudí zo 100 tu chodí do roboty. Dávajú, je tu aj Oradko, kde mladí chalani dávajú free run. Som rapper a ja si priznám, že není som pán a není som ani kár. Ak si odtiaľto bracho povedz sám, ako to tu je. Som tu aj ja rapper, ktorý začínam ako vy chlapcov napína. Som normálny hippík, kto man ohovára mi zedel pipík. Je tu jeden koncert za rok a to taký, že naňho jebem. Sme dvojčlenná skupina, to znamená, že vidíš tu DJ a rapera. Chlapci na Škode 20 ujebávajú 130, má plnú piču ujebaná hudba. Myslia si, že po nich ide vyjebaná kunda. Policajti na ulici pešo tvária sa jak mafoši, ale sú to len vyjebaní teplí chaloši. Na rampy si chodia baby zapaliť, povedia si na špú ústa, budeš hustá. Sú tu aj skatery, ale sú tu aj fakery, ojebu ťa zapredajú vlastnej materi. Deti sa tu ani na ihriskách nehrávajú, po garážových strechách sa tu naháňajú. Potegované vchody, máš tu asi 3 obchody, z toho krčiem teraz. A keď si to tak vezmeš, tak si povieš, nás asi jebne. Prežil som si do toho veľa, teraz ma z toho urobilo vyjebané repové tela. Nepotrebujem fajať káre, jak Kiko, čo s bratom ťaháva piko. Som rapper, nosí ogenený sveder, priprav sa na mixtape MC Scott a Denny. Pripravte sa vy fejkové ženy, tento chalan ide makať a netupí hejteri budú plakať. Čakaj, mixtape priletí okolo maja, vletí do vyjebaného ucha jak čelka Maja. Bude božkej ako Kaja, ojebe ťa ako vyjebaná smeť a ty zostaneš urobený Wingardium Leviosa. Ja a Denny ti dáme Cardonosa, Savona Puma urobí mixtape vyjebané hurá. Ľudia si tu povedia, radšej si kúpime cigarety a chlast, ako by sme sa mali postarať o deti a zas to sa tu pokračuje. Neviem čo ty každý vyjebaný kotko sleduje, neviem čo sa tu fakt deje, kusovky si tu kupujú. Nechápem, chlapci na Bronxe cigarety ťahajú, neviem čo im ide. Vyjebaní policajti sa starajú do každého, čo sa braniť nevie. Vyjebaní kokoti, už vám má dosť, choďte do piče, lebo toto je vyjebaný strop, ktorý vás dá do hlavy. Ja som rapper, ktorý sa tu snaží byť aspoň taký primeraný. Zdravím všetkých, čo tu chápu, že to je už jeble. Každý sa počíta, čo zlomená chrbtica, už je to fakt jeble. Nikto tu nechodí von, radšej si zajebu CS-ko a Minecraft. Neviem čo tu sledujete vy vyjebaní pičkovia.